Nemáme kričať, čaba. V podstate ide o druhý ročník takého krajanského futbalu. Čiže mu spásu bude prečetný rovnané ako boli hlavní. Nebudem veľmi všetko rozprávať. Len vo všeobecnosti dnešný deň máme rozdelené na dve časti. Prvá časť je futbal, to sa budeme tu vlázniť nejaké hodiny. Potom do 4. začína posedenie vládky do reštaurácie Portugal. Je to tu nedaleko, to má problém, že neviete, neviete nájsť kolega na vládky, tam má vysvetliť každému. Je to vec vás chceme poprosiť, aby sme dodržiavali ten časový harmonogram, spísaný na mierach, čiže zápasy sa začínajú na pohodlných intervaloch. Prvý by mal začať 8:30, to už nestihneme, ale to asi nevadí.